Vlk nikdy nekráča sám. Jeho sila je vo svorke. A svorka, to je rodina. Každý má svoje miesto, svoju úlohu. Spolu lovia, starajú sa o mláďatá a chránia svoje územie. Na čele stojí alfapár. V ich hlavách je budúcnosť svorky. A čo je fascinujúce, vlci si vyberajú partnera na celý život. Keď vlk vie, nie je to len ozvena pradávnych príbehov. Je to odkaz. Každý vlk má totiž svoj vlastný tón, podľa ktorého ho svorka rozozná. Jeho čuch je 100-krát citlivejší než náš. Dokáže rozlíšiť viac než 200 miliónov pachov. Presne vie, či máte v batohu 10, alebo že je skutočná korisť o pár kilometrov ďalej. Vlk nie je len bežec, ale aj vytrvalý pútnik. Kilometre sú preňho maličkosť. Niektoré vlky prejdú tisíce kilometrov, len aby našli nové územie alebo nasledujú volanie divočiny. Hlavne však vlk pripomína, že príroda má vlastné pravidlá a rytmy. A my v nej máme len jedno miesto. Miesto hostí.